Slová sú všade okolo nás, ale niekedy akoby strácali svoj skutočný význam. Stávajú sa abstraktnými a nezrozumiteľnými. Zbytočne. Spojenie občianska spoločnosť si to určite nezaslúži. Nie je predsa jedno, že ľudia majú energiu a odvahu meniť svet. Nečakajú, že všetko vyrieši štát, pomáhajú si navzájom, vyjadrujú svoje názory a uskutočňujú svoje nápady. Ukážme si pár oblastí takých aktivít a bude to jasnejšie. V živote sa dostaneme do všelijakých situácií. Dakedy ťaháme za kratšiu stranu, vekom, orientáciou či fyzickými predpokladmi. Vtedy sme radi, ak v tom nie sme sami. Rozličné záujmy a predstavy obhajujú samotní ľudia často účinnejšie ako politici. Niekedy zastávajú úplne opačné názory. Je ale správne, že ich môžu povedať. Moc chutí a vždy bude. Vládnutie zvolených zástupcov preto treba kontrolovať. Niektorí si totiž radi prilepšia štátnou zákazkou, vysokoškolským titulom či inou výhodou. Boj proti korupcii, zavymožiteľnosť práva a transparentnosť samospráv sú stále aktuálne. Popri známejších organizáciách možno uvidíme vznikať aj nové iniciatívy. Bez merania a kvalitných údajov sa nedá úspešne manažovať. Popri práci vládnych inštitúcií vznikajú aj alternatívne analýzy a verejné politiky. Nie sú to za každým vynikajúce návrhy a nemusíme ani so všetkými súhlasiť, ale obohacujú diskusiu novými témami, prispievajú k riešeniam a tým sú užitočné. Tvoriví ľudia majú nápady a dokážu vymýšľať zázraky. Sami si v menšom vyskúšajú, čo funguje a čo nie. A je dobre, že na to majú odvahu. Ak sa im čosi podarí, môže potom také riešenie prevziať štát či verejná správa. Inokedy zase inovácia presvedčí podnikateľa alebo firmu a tí podporia jej prenesenie do života. Viaceré neziskové organizácie poskytujú občanom služby, najčastejšie ľuďom so znevýhodnením, napríklad domácu starostlivosť, denný stacionár alebo podporované bývanie. Ale táto oblasť je bohatá aj na iné témy. Štát alebo obec, v ktorej pracujú, im niekedy nevytvárajú najlepšie podmienky, inokedy s nimi zasa úspešne spolupracujú. Dobrý pocit je pre nás niekedy viac ako finančná odmena. Tešíme sa z opravy hradu, čistenia rieky, maľovania škôlky alebo venčenia psov v útulku. Niektorí darujeme odborné vedomosti, iní svoj čas a ďalší peniaze. K filantropii nás motivujú organizácie tým, čo sami robia, alebo tým, že nám dobrovoľníčenie umožnia. Každý sme iný, ale takmer všetkým nám záleží na prostredí, v ktorom žijeme. Máme v ňom školy, obchody, kino, park? Je bezpečné a príjemné? Poznajú starousadlíci novoprisťahovaných? Aké sú vzťahy medzi nimi? Viaceré iniciatívy hľadajú cesty, ako lepšie rozumieť jeden druhému, dať sa dokopy a urobiť niečo dobré pre nás všetkých. Hoci stále je a bude čo riešiť doma, viacerým z nás nie je jedno, čo sa deje v ďalekých krajinách. Majú tam čo jesť? Majú kde bývať? Trápi nás, ak niekomu povodeň zaplaví dom. Iným sa zase nepáči, že niekde diktátori odopierajú ľuďom základné občianske práva. Je to dlhá cesta, ale už sa učíme byť nielen prijímateľmi, ale aj darcami pomoci. Ak sa čosi týka životného prostredia alebo iných verejných vecí, prázdne reči nepomôžu. Protesty, písanie listov a dožadovanie sa informácií môžu prispieť k náprave. Čím viac ľudí, tým väčší tlak. Darí sa nielen zabehaným organizáciám, ale najmä neformálnym skupinám, ktoré účinne využívajú internetové sociálne siete. Kríza je nepríjemná, ale motivuje nás k rozmýšľaniu. Niekedy nám nezostáva nič iné, ako reagovať. A v neformálnom prostredí ľudia konajú rýchlejšie ako štát. Zbadajú príležitosť a vymyslia, ako čosi robiť inak a lepšie. Napríklad pomôcť jeden druhému. Môže to priniesť skutočne nečakané výsledky. Vďaka rodine a škole získavajú mladí ľudia skúsenosti, ktoré formujú, čo si myslia, čo cítia a ako konajú. Na ich výchove a vzdelávaní sa však stále viac podieľajú aj iné organizácie a neformálne skupiny.
Vymysleli si ich ľudia sami, lebo im na tom záležalo. Človek sa s nimi všeličo nové naučí a niečo prínosné zažije. Svet sa stále mení a my sa učíme celý život. Nie je ľahké zvládať moderné technológie, financie či právo. Užitočné je aj vedieť argumentovať, byť zdravo sebavedomý, podnikavo a inovatívne rozmýšľať, ale pritom vnímať svoje okolie a životné prostredie. Nájdu sa takí, ktorým práve toto nedá a vymýšľajú, čím prispieť. Oblasti aktivít občianskej spoločnosti, ktoré sme tu spomenuli, sa prelínali. Možno sme ani všetky nepomenovali. Ľudia v nej sú takí, a niekedy aj tí istí, ako v politike, firmách či verejnej správe. Spektrum charakterov je široké. Našťastie si medzi nimi slobodne a dobrovoľne vyberáme, komu uveríme a či sa do niečoho zapojíme. Alebo, ak sa rozhodneme, môžeme prísť s niečím aj my sami.